Myslíš, že mám poruchu pozornosti? Prečo? No, tak sem tam mi to napadne. Nemohol by som sa dať otestovať? Ach, úprimne, nevidím dôvod. V škole ti to ide celkom fajn. Tak to je na figu. Ako to na figu? Chceš povedať, že je to super, nie? Áno, škola je ťažká pre tých, ktorí majú poruchu pozornosti, ale ty môžeš byť vďačný osudu za to, že ju nemáš. No nie, tí s poruchou pozornosti sú na tom oveľa lepšie. Dokážu si na tom aj mega zarobiť. Ale prosím ťa, čo to táraš? No áno, pretože oni si berú tie svoje pilulky a potom sa dokážu mega koncentrovať a majú mega dobré známky. No možno. Ale poprvé nie je sranda musieť brať lieky, aby mohli spraviť to, čo ty spravíš bez liekov. A po druhé, určite na to nezarobia. Ale nie. Veď čo ja viem, ja by som si tie pilulky dal vždy pred písomkou a potom by som mal mega dobré známky. Ale samo prosím ťa, prestaň. Ale prisahám. Veď ja by som tie pilulky potom vedel predať ostatným a oni by získali tiež dobré známky. A zarobil by som na tom kopu prachov. To je fajn, nie? Neskočíme predsa k tomu psychologovi. Tu, čo je mapa? No je zmenšený obraz Zeme, nie? No, ty porucha pozornosti.